Takže zdravím všetkých, máme tu hlavného promotora RFA, Borisa Maranského. Borisko, ako sa cítiš, tvoje pocity s tvojou organizáciou? Ahoj, ahoj. Mám skvelé pocity, čaká nás teraz 15. turnaj, číslovaný, tých turnajov bolo viacej, lebo robili sme ešte s Tomi Kidom Ring Tour, robili sme ešte s IM Fighterom spoločný turnaj, takže tých turnajov, toto už bude tuším 18. náš turnaj, teším sa aj to v mojom meste, Bratislave teraz, takže čaká nás tam 13 skvelých zápasov, takže ja sa na to veľmi teším. Ktorý z tvojich zápasov, čo si vybrali na karte, je podľa teba ťahákom pre ľudí? Myslím si, že tam je viacej ťahákov, určite aj Merco Horine, ktorý pôjde zároveň medžidovom o titul, to bude veľkým ťahákom, je to v ľahkej váhe do 70 kg. Mrce si vybral naozaj veľmi skúseného ťažkého supera. Admeždov je Bellator veterán, mal zápas veľmi ťažký s Lajosom Kleinom, takže páči sa mi, že Mrce si zobral veľkú výzvu. Určite Sebastian Fabšo, Sebastian, na ktorom turnaji je, tak vždycky ťaha pozornosť. Či už to bolo naposledy v Povazkej Bystrici, kde prišiel na tanku. Takže Sebastiana, ja som vždycky rád, keď máme na našej karte. A naozaj všetci chalani, aj teda Veronika, ktorá sa tam predstaví, tak verím tomu, že predvedú naozaj skvelé výkony. Chcem sa spýtať k tomu druhému turnaju, čo budete plánovať, že sa Gábor má vrátiť teraz po dlhej dobe. Bude to ten jeho super, ten čo to bol dneska, alebo či plánujete nejakého iného pre neho? Frederico ho vyzval, uvidíme, či Gábor to príjme. Gábora teraz čaká 9.3. počas nášho event v Rusku, má tam naozaj veľmi ťažkého supera, kvalitného zápasníka, takže pokiaľ Gábor bude zdravý a bude všetko OK a príjme Frederika, tak verím tomu, že 18.5. ho uvidíme nový zápas. Čo by si chcel odkazať svojim divakom, alebo ako by si chcel pozvať našich ľudí na túto do Bratislavy? Tak ja by som chcel všetkých pozvať 9.3. na RFA 15, ktoré sa uskutoční v novej modernej športovej hale na Pasienkoch. Tešíme sa na všetkých, príde podporiť zápasníkov, ktorí sa naozaj ťažko na to pripravujú. Uvidíme tam aj titulový zápas, uvidíme tam Sebastiana Fabša, uvidíme tam Veroniku Zajicovú. Takže nebudem tu menovať teraz všetkých, ale budú to naozaj kvalitné zápasy. Celý tento gala večer si viete pozrieť prostredníctvom televízii Dajtov alebo na ich platforme Vojo a lístky nájdete ešte v sieti Ticketportál alebo predpredaj. Takže máme tu novú alebo aj stálu vychádzajúcu hviezdu Fabša, jedno z najlepších postojárov, ktorý je na našej republike, tak ktorý sa nebojí prijímať výzvy. Bráško, ako sa cítiš pred našim zápasom? Teším sa na svojho supera, dúfam, že príde v plnej forme a ja budem môcť ukázať, že som tu jedno. Sorry, a v ktorom kole? Jak si pripravený na ktoré kolo? V ktorom sa cítiš? Si tak pripravený, že môžeš povedať ktoré kolo? Jak niekedy Muhammad Ali? Som pripravený tak, verím, že to bude do druhého kola. Bol si na nejakom sústredení pred tým fightom, alebo teda týmto? Bol som na sústredení v Ankose, v Polsku, to bol taký akože MMA camp, ale vôbec mi to nezaškodilo, keďže tam bolo strašne veľa stand-upových a kickboxerských tréningov, nielen MMA, a boli tam vynikajúci sparingovia, s ktorými som si zasparoval. Ako regeneruješ pri tejto ťažkej námahe, lebo čo, není to sranda makať dvojfázovo, trénuješ dvojfázovo? Väčšinou trénujem dvojfázovo, ale už teraz idem na pocit a hlavne keď čím sa blíži ku zápasu, tak tie tréningy, ich je menej, ale sú zase kvalitnejšie. A regenerujem väčšinou sauna, masáž a tak. Dobre, čo by si chcel odkázať našim divakom? Tak chcel by som im odkázať hlavne to, nech prídu 9.3. na RFA 15 do Pasienkov. Mám jednu z najlepších foriem, takže budú bomby. Máme tu Frederika Kamoňa. Ako sa tešíš na tento fight? No, jestli prebehne, tak sa teším dosť. Ako bude to taková provierka s niekým konečne silným, pretože si myslím, že som na tom silově dosť dobře a zatím sa mi úplne nepodařilo, ako kromne jednoho, tak nejak ako si zmieriť úplne síly. V ktorom klube sa pripravuješ? Připravuju se ve Španělsku a v Česku, ve Španělsku v All Star týmu, kde vlastně trénuje Reza, a v Praze se připravuju s Richardem Hesem a se Stankem. Jsi připravený na Gábora psychicky a fyzicky, alebo bereš to jako výzvu? Beru to jako zápas, jako fyzicky si myslím, že připravený budu, no ještě čas, takže se připravuju teďka vlastně na nejbližší zápas a psychicky jsem úplně v pohodě. Cítíš se, že ho dokážeš poradit KO? Jdu do každého zápasu s tím, že takhle porazím a zatím 4 moje zápasy dopadly KOčkem, takže věřím. Tak správně. Čo si o něm myslíš jako fighterovi? Tak
tak já ho nemůžu jako nějak hodnotit nebo soudit, ani si o něm nic myslet. Já ho takhle jako neznám jako člověka, nebo neznám jeho soukromí vůbec nic. Asi bude v pohodě, slyšel jsem, že je v pohodě, vůbec ne, jako ho neznám, takže nevím. Každopádně jako sportovec, jo, to, co má bokem, jako sportovec si myslím, že je jako dobrý, nebo že toho dokázal dost. A já si ho pamatuju ještě tehdy, vlastně, když jsem jezdil koncert, jak jsem ho viděl. Když ještě MMA tady nebylo tak populárně, tak si pamatuju, že vlastně tady byl on jeden z prvních, jakoby, nebo tím, patřil mezi ty. Ne? A jako pro mě je to tak napůl výzva, prostě je to pro mě zápas. OK, čo by si odkazalo našim divakům? Ať sledují kvalitní zápasy a chodí nás všechny podporovat, protože si myslím, že za tu dřinu to zasloužíme. A ať máte dobrou podívanou taky. OK, děkuji velmi pěkně.